Dobre sa, myslím, že je o ňom dosť veľký záujem a vyšla veľmi pekne, pekné vydanie, kto sa na to pozrie, tak môžete vidieť tú Apokalypsu. Mal som aj s pani Martinou Valachovou k nej debatu, diskusiu, aj bol som z televízia Slovensko, tak tiež k nej to všetko je viac menej na YouTube, dá sa to pozrieť. No a dneska táto téma je spojená práve, alebo dnešná téma je spojená práve aj s touto knihou, alebo s tou problematikou, ktorá je v nej preberaná. Je to problematika zložitá už len tým, že hovoríme o budúcnosti. A o budúcnosti, ako dobre vieme, vlastne nič nevieme. Takže čo nás čaká, hovorí sa, čo nás čaká, to nás neminie, ale v konečnom dôsledku aj tak nevieme, čo bude. Máme svoje priania, máme svoje túžby, máme svoje predstavy o tom, snažíme sa nejako čítať v minulosti, pokiaľ na to máme, alebo sa snažíme aspoň, tak kto pozná minulosť, hovorí sa, že pozná budúcnosť, no v takýchto obecných črtách áno, ale tých detailoch to nepoznáme. Častokrát si niečo myslíme, koľkokrát v živote ste mohli mať pocit, že niečo bude tak, asi to bude tak, a nakoniec to bolo úplne iné, že to, čo sa vám zdalo, že tak nebude, tak nakoniec bolo tak. Čiže ono je to, tá naša intuícia, ako hovoril ruský filozof a kňaz Pavel Korenský, je slepá. Ona častokrát je slepá. Niekedy dáva dobré impulzy a dáva dobré podnety, ale vždy je to čosi, čo je mystické alebo aspoň záhadné. Takže ťažko s tým pracovať. A keď hovoríme teda o budúcnosti, tak nakoniec môžeme povedať, že o budúcnosti vlastne nič nevieme. Ale máme tu isté proroctva, máme tu isté knihy posvetné, sväté knihy Biblie, ktoré naznačujú alebo symboloch hovoria o tom, čo bude v budúcnosti. Hovoria samozrejme vo veľmi, ako by som povedal, takých širokých rámcoch, do ktorých môžete vtesnať potom takmer čokoľvek. A ten problém výkladu je vždy asi najväčší, ešte väčší ako samotný text. Najprv mať text a potom ho vysvetliť je ťažké. Ale ako sa píše v románe Georgea Orwella 1984, kto kontroluje minulosť, kontroluje prítomnosť, kontroluje budúcnosť. No takže svojím spôsobom nás to, alebo tak nejak on to tam písal, svojím spôsobom nás to môže minimálne aspoň nasmerovať správnym smerom. Dejiny sú paradoxné. Dejiny sú plné paradoxov, preto lebo ich subjektom je človek a samotný človek je v istom zmysle paradoxná bytosť. Paradoxná bytosť už je svojím telom a dušou, že jedno sa telo, druhé sa duša napríklad, ale pritom je to jeden celok, pritom je to jeden psychosomatický tvor, ktorý nemôže existovať bez tej druhej zložky, aj keď hovorí sa po smrti, existuje existencia duše po smrti, všelijaké knihy, ktoré sa to snažia dokázať, existujú, ale toto nie je podstatné, či existujú tieto knihy, alebo neexistujú, aj Moody, Život po živote a tak ďalej, z minulých skorších časov, a teraz v súčasnosti tých kníh je veľa, kopec všelijakých svedectiev vychádza o tom záhrobnom živote, čiže tá duša ako existuje aj po tom oddelení od tela, ale kresťanské učenie je také, a takto končí ten symbol viery, credo, milujú, verím, že očakávam skriesenie z mŕtvych a život budúceho veku. Amen. To znamená, že tá plnosť života je spojená s tým, že aj ten človek bude v tých dvoch zložkách existovať, tak to poviem, alebo respektíve v troch. To znamená, že bude duša spojená s telom a človek bude vzkriesený k večnému životu, teda tá telesná schránka, len to už bude iné telo, tak ako bude iné nebo a iná zem. Takže toto nám hovoria viac menej tie biblické texty a to je to, čo sa týka tých posledných udalostí. Máme biblické knihy, ktoré hovoria o tom, ako to bude v budúcnosti vyzerať, alebo v jednotlivých biblických knihách nájdeme rôzne informácie, správy, viac menej úplne zašifrované, alebo menej zašifrované, alebo menej jasné. Problém je aj s prekladmi týchto správ, ktoré hovoria o tom, čo by malo byť. Klasickou takouto knihou, ja som žiaľ nestihol ju až takto spracovať do tejto knihy o Apokalypse, aj keď som chcel, ale keby sa robilo nejaké rozšírené vydanie potom, lebo knihy už asi veľa kusových nie je, myslím, tak, že sa bude robiť dotlač, tak asi tam vložím ešte kapitolu o prorokovi Danielovi. Prorok Daniel, to je úplne osobitná kapitola, veľmi zvláštna kapitola, respektíve veľmi zvláštna kniha, aby som bol presnejší, ktorá hovorí o tom, čo sa bude diať aj v budúcich časoch. My
my viac menej považujeme, ako ortodoxní alebo pravoslavní považujeme knihu proroka Daniela za takú, ktorá bola napísaná naozaj v čase kráľa Nabuchodonozora a ďalších panovníkov, až po Baltazára, alebo Beltašára, ktorí potom vládli, to znamená v 6. storočí pred Kristom, to znamená zhruba 2500 a niečo rokov pred nami. Preto to spomínam, lebo západná biblická kritika začala tvrdiť, že kniha proroka Daniela bola napísaná niekedy v 2. storočí pred Kristom, keď Makabejci, Židia, viedli vojny s Seleukovcami, no a vtedy vznikla táto kniha. Ja som to dokonca, myslím, aj pri tej prednáške pred rokom spomínal. Takže my tento údaj neberieme do úvahy, nepodporujeme ho, respektíve neprikladáme mu vážnosť. Je to proste, skôr ho považujeme za niečo, čo by sme mohli nazvať ako bezbožníctvom, preto lebo v knihe proroka Daniela sú uvedené isté čísla, dokedy má prísť Mesiáš, tam sa hovorí o 70 sedminách, a to znamená, my to rátame ako 7x70 rokov, v polovici tej poslednej sedminy bude prerušená obeť a tak ďalej. Takže nám to vychádza tak, že to objavenie sa Mesiáša v tej poslednej sedmine, že to bude vlastne čas samotného Krista. To znamená koniec tej starej éry a začiatok novej éry, to znamená za vlády prvého cisára Oktaviána Augusta sa narodil, ale verejne vystúpil za vlády druhého cisára, adoptívneho syna Oktaviána, a to Tiberia. Keď bol Tiberius, ako ho píša, myslím, že evangelista Lukáš, keď vládol Tiberius v 14. roku vlády cisára Tiberia a tak ďalej, prichádza Kristus na rieku Jordán, vtedy dovršuje 30 rokov a verejne vystupuje pred týmto svetom, čo je pre nás naplnením týchto Danielových sedmin, ktoré vlastne číselne môžeme vypočítavať od obnovenia Jeruzaléma, to znamená v roku 462 pred Kristom, po ten rok zhruba 29 po Kristovi. Čiže preto my odmietame tie počty alebo čísla, ktoré sú uvedené v tých rôznych súčasných prekladoch biblických, či už na západe alebo aj na Slovensku, kde sa píše ako šabúa, to znamená hebrejský 7 rovnakých celkov. Môže to byť 7 dní, ale môže to byť aj 7 rokov, pretože židovský rok má stále ten istý počet dní, tam nie je prestupný rok, lebo to je mesačný rok, lunárny rok, ktorý má 29,5 dňa približne, vždy ako keď prejde luna s plnom a tak, takže on má stále rovnaký počet dní na rozdiel od slnečného kalendára, slnečného roka, alebo aj slnečného mesiaca, keď máme jeden mesiac dlhší, druhý kratší a tak ďalej. Čiže tých 7 rovnakých celkov môže byť 7 týždňov, 7 dní, ale môže byť aj 7 rokov. My to rátame teda na roky, preto lebo tak sa naplnili tie proroctva od obnovenia Jeruzaléma za Artaxerxa II. Longimana, panovníka, ktorý dovolil Židom nielen vybudovať Jeruzalém, opevnenie okolo Jeruzaléma, ale aj Jeruzalemský chrám a tak ďalej. Takže od obnovenia Jeruzalemského chrámu, keď sa začal stavať ten druhý, tzv. Zorobabelov chrám, po zničení prvého Šalamúnovho chrámu za Nabuchodonozora, tak odvtedy sa rátajú tie Danielove sedminy a tak nám to vychádza, že presne podľa toho Daniela, keď sa Kristus objavuje na rieke Jordán, vtedy sa naplňajú tie čísla, ktoré sú tam uvedené. No a v tomto je kniha proroka Daniela veľmi zaujímavá, plus má tam veľmi zaujímavé historiozofické témy, napríklad Nikolaj Berdiajev, možno som to už aj hovoril minule, alebo v nejakých iných reláciách som určite o tom rozprával. Nikolaj Berdiajev, veľký ruský filozof, skutočne mysliteľ s veľkým rozsahom, niekedy trošku romanticky píšuci, taký trošku, ako by som povedal, ako bol Dostojevský medzi spisovateľmi, tak Berdiajev bol medzi filozofmi. Proste mal veľmi ľahký eseistický štýl, ľahko písal, myšlienky dával rýchlo na papier. Niekedy boli samozrejme chybné možno, alebo aspoň čiastočne chybné, niekedy boli silné. No a jeho posledná kniha, na ktorou aj zomrel,
v podstate bola kniha Kráľovstvo cisára a Kráľovstvo Božie. Nad touto knihou aj zomrel v roku 1947 na predmestí Paríža a on riešil v podstate v celej tej svojej filozofickej tvorbe, veľmi bohatej, veľmi zaujímavej, on mal množstvo takých aforizmov, mal množstvo veľmi trefných esejí a článkov, niektoré som preložil, vyjdú aj v knihe, ktorá je teraz nachystaná, to je kniha venovaná britsko-ruským vzťahom, veľká hra, Big Game a potom Eurázii a potom tajomstvo ruských dejín a nakoniec je taký slovník tomu v podstate aktérov tej otázky, východnej otázky, ale aj Eurázia a tak ďalej. Čiže budú to 4 knihy, 2 sú už pripravené, budúci týždeň by sme mali dostať ISBN konanie, potom ešte zrobíme obálku, cez víkend s kamarátmi to skúsim dopracovať a než skúsim, ale to musím dopracovať a potom už pôjde do tlače. A v tejto knihe, druhej tuším časti, prvá časť bude Veľká hra, pod názov je Východná otázka v kontexte globalizácie, druhá časť bude nazvaná Východná otázka a Eurázia. To budú, ale možno ešte ten názov nejako upravíme viacej. A možno bude tam pod názvom Exodus na východ a tak. Lebo tak sa volal pôvodne ten zborník Eurázícov, ktorí vydali Ischod k Vastoku, čiže Exodus na východ. Veľmi zaujímavý zborník, ktorý vyšiel v Sofii v roku 1921. Ja som veľkú časť článkov z neho, teda stáky, ktoré tam vyšli, preložil o národoch nehistorických zem detí a zem otcov a tak ďalej. Tam bolo viacero takého Georgia Floruského, veľmi pekných článkov. No a Rusi mali vtedy takú záľubu, trošku odbočili, mali takú záľubu publikovať zborníky, to už bolo v roku 1902 v Rusku ešte, potom zborník Problémy idealizmu 1909 tuším, potom zborník venovaný Osvaldovi Špenglerovi a jeho knihe Za nich západu. Táto kniha sa nazýval, tento zborník sa nazýval, spomeniem si, preložil som z neho 2 články tiež. Boli tam iba 4 autory, Jakub Buchstam a Nikolaj Beljajev, Šimon Frank a Bulgakov Sergej tuším. Takže 2 články z toho som preložil za karty Európy, čiže Za nich Európy, tak sa volá tento zborník. No a potom tam bol zborník Vechy, takisto veľmi zaujímavý, kde rôzne autori prispievali, ktorí riešili v podstate tie politické otázky, ktoré trápili vtedajších ľudí. Prvá svetová vojna sa blížila, keď začali vydávať tie prvé zborníky, ako boli problémy idealizmu. Potom začali revolučné udalosti, predovšetkým revolučné udalosti v Rusku, ale revolúcia takisto prebehla v Nemecku, v ďalších krajinách. Padli monarchie, padla Rakúsko-uhorská monarchia, padla ruská monarchia a padla Osmanská ríša. V podstate svet sa radikálne menil, ale oni sa snažili pozrieť na tieto politické zmeny nielen okom politika, okom, ktoré je povedzme pragmatickejšie možno, aj povrchnejšie, nie u každého rovnako prirodzene, ale snažili sa na to pozrieť skôr okom filozofa, alebo až takého religiózneho filozofa, ktorý takmer pôsobí ako teológ. Ten termín teológ je tak trošku, ako by som povedal, sprofanovaný, necelkom vystihuje to, čo by ten teológ mal predstavovať. Takže jednoducho budeme hovoriť o tej religióznej filozofii a oni tam pozerali na tie udalosti týmto okom, snažili sa pochopiť jednoducho povedané metafyzický rozmer týchto udalostí. To znamená to, čo presahovalo iba samotnú hmotnú skúsenosť človeka, čo bolo spojené iba povedzme so vzbúrou, s násilím, s rôznymi osobnými prejavmi, ktoré sa prejavili v tejto oblasti telesnej skôr, ale aj snažili sa zachytiť to, čo bolo za tou hmotou, za tou matériou, to, čo bolo duchovno, alebo nazvali by sme to duchovno, alebo čo bolo nejakým spôsobom duchovnejšie, alebo minimálne, povedzme to takto, neviditeľnejšie, ako ten neviditeľný svet samotnej idei ovplyvňoval ten samotný pohyb. Tak ako starí Gréci mali eidos, čiže nejakú tú cnosť, ktorá toho človeka vyzdvihovala nad ostatné živé tvory, ďaleko ho vyzdvihovala nad ostatné živé tvory, tak tento eidos alebo eidos
sa snažili uchytiť ako čosi, čo určovalo potom tie udalosti v materiálnej rovine. To znamená, pokiaľ došlo k pádu v tej duchovnej rovine u človeka na osobnej úrovni, potom sa to prejavilo aj v tej telesnej podobe. To znamená, že najprv k tomuto pádu, povedzme, telesnému alebo nejakým nedostatkom telesným, alebo to znamená aj samotnému pokazeniu toho kolektívneho života v štáte, tak tomuto predchádzali najprv nejaké tie pády v tom osobnom duchovnom živote každého jednotlivca, ktoré potom, keď sa nejakým spôsobom nazbierali do jedného celku, vytvorili pušný prach, zápalný pušný prach, ktorý potom len stačilo nejakou iskričkou zapáliť a prišiel výbuch a tá spoločnosť sa menila. Čiže to bol ich taký pohľad, snažili sa pozerať na to nie iba povrchne, teraz tak ako v dnešnej dobe sme zvyknutí v podstate, že pracuje sa, revolucionári všetkých masti vždy pracujú s tým známym pokušením Krista na púšti, chlieb a hry. Alebo respektíve, toto všetko vám dám, keď sa mi pokloníte, alebo povedz týmto kameňom, aby z nich boli chleby. Čiže ľudia, čo chcú? Ľudia sú chlieb a hry. Ľudia sú zábavu, chcú sa proste dobre najesť, chcú sa zabávať, chcú nejakým spôsobom uniknúť z tej všednosti, ktorá ich obklopuje, a dnešný človek je človek, ktorý je výrazne unúdený. To je proste človek, ktorý je unúdený. Poznáte možno román Alberta Moraviu, bol to židovský spisovateľ z Talianska, ktorý písal pod týmto priezviskom, pripomínajúci nám Moravu, nie náhodou, a on má román Unúdený. A on hovorí v podstate o tej situácii, čo bola v Taliansku, keď sa dostal k moci Mussolini, keď sa dostali k moci tí černokošelníci a tak ďalej. A hovoril o tom, v podstate tá mládež bola, hlavne v mestách, bola unúdená. A teraz prišla tu nejaká taká idea, ktorá má v sebe istý pátos agresie a radikalizmu a povzbudenia. A teraz títo mladí sa toho chytili, mnohí mladí sa toho chytili, aby sa tejto unudenosti zbavili, ale pritom si ani sami neuvedomovali, ako sa postupne stali obeťou aj nástrojom zároveň násilia. Ako postupne začínali uplatňovať tú svoju, povedzme, fyzickú zdatnosť alebo mladosť a energickosť tým, že potlačali ľudí, ktorí mali iné názory. A tu nemyslím teraz na súčasnú dobu, to hovorím o dobe, ktorá bola pred druhou svetovou vojnou. Jasne, tam sa ten ľavicový marxizmus, ľavicové idei byli s tými pravicovými ideami. Ľudia po revolúciách koncom druhej dekády 20. storočia, keď očakávali nejaký takmer príchod rád na zem, ako keby nejaký zlatý vek, a zrazu sa ukázalo, že figa Borova, občianske vojny, občianská vojna v Rusku, občianská vojna v Španielsku, svetová hospodárska kríza, obrovské presuny obyvateľstva, proste naopak, až to všetko nakoniec vyvrcholí v tej druhej svetovej vojne. Takže to sklamanie, rozčarovanie bolo také, možno ako prežili Izraelčania, keď kričali Hosana, synu Davidovmu, ktorý prichádza v mene Hospodinovom, keď vchádzal Kristus na oslíkovi do Jeruzalema, a o 5 dní už kričali raspni jeho, čiže ukrižuj ho, a krv jeho na nás i na hlavy našich detí, čiže krv jeho na nás a na hlavy našich detí. Čiže už to také rozčarovanie, ktoré im pomohli ale prežiť predovšetkým duchovní vodcovia, ktorí začali do nich hustiť v rámci tej informačnej vojny. Vidíte, je tu kráľovstvo Božie, aké kráľovstvo Božie. Dobre, povyháňal týchto zmenárníkov z chrámu, sem tam ich aj zbičoval, povyvázali im stoly, kde menili peniaze na šekely rôzne z celého sveta. A čo ďalej sa zmenilo? Svet ide ďalej, ľudia sa naďalej nejakým spôsobom ohovárajú, ubližujú si, chorľavejú, zomierajú, nič sa nezmenilo, začali do nich učať. No a táto informačná vojna zapôsobila natoľko, že potom už kričali, že aby prepustili Barabáša a Krista by ukrižovali. To isté sa udialo vlastne v istom zmysle, v prenesenom teda slova zmysle, sa udialo aj v tých 20. rokoch, jednoducho prišlo rozčarovanie, to veľké rozčarovanie. A ľudia hľadali nejaký únik. Mesta ako Viedeň alebo Berlín sa stali mestami ťažkého rozvratu, ako obrovského úpadku. Weimarská republika sa ukázala ako veľmi nevydarený projekt, aj keď boli tam filozofi, myslitelia, ktorí mali blízko, niektorí z nich aj týmto Eurazícom, ale ukázal sa tento projekt ako neschopný vyriešiť tú situáciu. V Nemecku
obrovská inflácia, nie obrovská šialená inflácia bola, tam to proste stúpalo každú sekundu, doslova tá inflačná vlna, to išlo proste $1 4 miliardy 130 miliónov mariek, čiže to bola už inflácia, keď ste si išli kúpiť rožok, tak ste potrebovali 2 kufre na peniaze, takže bola to hrozná doba, čiže pre týchto ľudí bola hrozná doba, no a na jednej strane tu bola mládež, ktorá samozrejme plná života, chce žiť, cítia silu na jednej strane a na druhej strane nemáme veľmi čo robiť. A teraz tu prichádzajú dobrí manipulátori, ktorí nám dodajú myšlienku takú, kde táto výbušná zmes tejto agresie môže nájsť svoju realizáciu. No a takto táto unudená mládež sa zároveň stáva nesmierne agresívnou, stáva sa veľmi násilnou. No a z tohto sa rodia sa hnutia práve ako nacizmus, fašizmus a podobné iné totalitné hnutia, ktoré sa snažili vyriešiť tú krízu, ktorá nesporne bola. Snažili sa jednoducho to nejakým spôsobom zodpovedať, ale v podstate čerta vyháňali diabol. Takže výsledok bol taký, že to zlo sa ešte rozšírilo, ešte viac sa nakumulovalo, až nakoniec došlo k tomu výbuchu, že to viedlo k tej druhej svetovej vojne. My môžeme hovoriť o všelijakých, ako tu si hovoria, zagovoroch, môžeme hovoriť o konšpiráciách, môžeme hovoriť o všelijakých plánoch, o amerických bankároch, ktorí financovali Hitlera, môžeme o presune peňazí a zlata do švajčiarskych bank pred pádom na Wall Street. To všetko má svoje miesto, ale hlavným problémom to bola predovšetkým ľudská duša, ľudský život, aký sa stal. Ten unudený ľudský život mladej generácie, ten prázdny život, ktorý sa snažili nejakými rôznymi prúdmi, pseudoideológiami naplniť, mysliať si, že tým vybudujú spravodlivú spoločnosť, proste dáme preč Židov, očistíme spoločnosť. Ako keby my sme boli ostatní všetci čistí a nemali problém s hriechom a tak ďalej, alebo ako keby ostatní iní boli čistí, len stačí zbavíme sa toho a človek nepozeral tak, nesnažil sa odstrániť tie vlastné nedostatky, ale skôr sa uchyľoval k odstráneniu takých tých všeobecných nedostatkov, kritizoval druhých, presne opak toho, čo nám hovorí Biblia, neodsudzuj druhého, presne to sa robilo, ale to by ako povedzme, že v etickej rovine je to svojím spôsobom aj pochopiteľné, aj keď nie je to správne, ale tak sa to nakumulovalo, čiže čo tým chcem povedať, za týmito výbuchmi tej národnej zlosti, ktorá potom privedie až k revolúciám a vojnám, lebo reakciou na revolúciu je vždy vojna. To je normálne. Proste reakciou na revolúciu je vojna. Čiže a skôr alebo neskôr tá vojna príde. My sme mali nežnú revolúciu, boli v Európe prešli tzv. Nežné revolúcie, alebo rúžové revolúcie, alebo bachriany, alebo iné revolúcie, ako to budeme nazývať, môžeme to nazývať akokoľvek chceme. V konečnom dôsledku táto revolúcia sa jedného dňa dočka svojej odvety práve v podobe vojny. Takže nemáme sa veľmi na čo tešiť, ale čo už uvidíme, čo bude, nebudeme predbiehať, lebo budúcnosť je aj tak pred nami, ako som povedal, ukrytá. Ale ten fakt, že vzadu za tým sa kumulovali najprv tie, povedzme, temné duchovné sily, ako dneska je módne hovoriť o rôznych temných energiách a tak ďalej, tak tie temné energie tu mali svoje miesto a to sa začalo prejavovať stále viac a viac, až to nakoniec vyvrcholilo v takýchto porivoch. No a o tom je svojím spôsobom aj táto kniha o Apokalypse, ktorá má rôzne kapitoly, vôbec to nie je iba vonkoncom. Niektorí sa ma pýtali, či to nie je komentár na Apokalypsu, na knihu Apokalypsu, teda, alebo na knihu Zjavenia Jana, evangelistu a teológa. Tak som hovoril, že toto nie je kniha, ktorá by sa venovala výkladu toho, čo je uvedené v poslednej knihe Nového zákona, vôbec poslednej biblickej knihe. Zoberte si, že prvá biblická kniha hovorí o stvorení a posledná biblická kniha hovorí o zakončení dejín a novej zemi a novom nebe. No a tu sú také kapitoly ako veda a lživeda, to znamená, ako pozerať na dnešnú vedu, veda dnes zaberá takmer miesto náboženstva. Vyzerá to tak, že jednoducho vedectvo je nejaký guru alebo nejaký vedec je proste povedne, no slovenskí vedci povedali zo Sávky, že pán tento, ako sa volá, Kotlár, že nemá pravdu, preto, lebo toto, ale je to všetko abstraktné, konkrétne tieto veci. Samozrejme, tie veci, ktoré dostali peniaze na to, aby hovorili niečo iné, tak nemôže teraz meniť svoje tieto. Ale ako hovoril Nikolaj Berdiajev, keď som ho už spomínal predtým, veda to je iba zdokonalý nástroj, ktorý človek využíva na to, aby na prispôsobenie sa tomuto svetu. Čiže veda nehovorí o poslednej
a konečnej pravde, ale hovorí iba o tých ľudských, relatívnych, častokrát relatívnych pravdách. Ty máš pravdu, ja mám pravdu, pohádame sa, pretože naše pravdy sa nezhodujú a tak ďalej. Čiže mám tu také stručná poznámka k tajomstvu pyramíd a potom o samotnom zmysle dejín, kde som aj Berdiajevo viacej využil, mám jednu krásnu knihu, Zmysel histórie, zmysel dejín a zmysel tvorčestva, to bola ďalšia. Oni spolu súviseli, zmysel tvorby, lebo človek je tvor, ktorý je tvorivý. Človek, ktorý netvorí, tak je de facto iba živočích. To môžeme povedať iba takto, stáva sa iba živočíchom, konzumentom a tak. Takže potom tu mám židovské dejiny a apokalypsa, lebo práve na pôde židovstva sa zrodila apokalypsa. Keď to zoberieme tak ako keď to zoberieme historicky, tak ostatné národy, ktoré boli na tejto zemi v čase do Krista, mali mytológie. Keď si zoberiete grécku mytológiu, jednu z najvyspelejších, najprepracovanejších, možno podľa mňa najprepracovanejšia, napríklad indická je strašne bohatá, kvetnatá, keď si zoberiete Upanishady, je tam tých textov obrovské množstvo, ale tá, proste tam je to tak zamotané, častokrát až zbytočne presítené, že sa tam človek trošku stráca, ale tá grécka mytológia, tá je dobrá v tom, že ona de facto, tí bohovia predstavujú nie najdokonalejšie bytosti, ale povedal by som takmer tie najhoršie bytosti. A to je pre nich typické. V podstate tí bohovia sú ako keby personifikáciou komplexov, ľudských komplexov. Keď tak zoberiete, je tam ako keby personifikácia proste Oidipov komplex, keď sa zoberieme. A ďalšie sú známe z psychológie. Čiže ona je veľmi v tomto zaujímavá, záhadná a podľa mňa predstavuje vrchol toho starého antického sveta, ktorý sa snažil ako keby o návrat k tým starým časom, mýtus o Pandorinej skrinke, mýtus o Hefajstovi, mýtus o stvorení človeka. V tom je tá mytológia gréckej, teda v tom je ten obsah gréckej mytológie prenesmierne zaujímavý. Ja si pamätám, keď som koľko som mal rokov, vtedy asi 18 som bol v kine v Michalovciach na film o Perzeovi, Súboj titanov. To bol ten starý anglický film, vyšiel aj ten nový, to som trošku z neho videl, to už je proste tá akčná limuzína s prepáčením, ale ako ten starý anglický film bol dobrý film. Bol veľmi dobrý film o tom Krakenovi a tých ďalších tam záhadných mytických bytostiach, veľmi pekne natočený, jeden z najlepších západných filmov na tú tému, čo som videl poviem osobne, z umeleckého pohľadu, tak ma to nesmierne zaujalo vtedy, ako ten staroveký človek premýšľal, ako žil, ako pozeral, aká tam bola tá antropologická problematika, to znamená problematika človeka, ako bola zvláštne riešená, preto lebo pod vplyvom renesancie sme sa dostali do takého štádia, že my sme ako radosť zo života, hurá, proste tu kresťanstvo, pesimistické kresťanstvo na západe s inkvizíciou, s križiakmi, s prenasledovaním heretikov a náboženskými vojnami, Katári, Albigenci vo Francúzsku, prvá reformačná vlna, druhá reformačná vlna, rôzne školy scholastické, ktoré potom vedú medzi sebou spory, vznik všelijakých odnoží, ktoré otvárali cestu budúcemu ateizmu a tak ďalej. Čiže v tomto takom, ako keby z nášho pohľadu, ktorý je podľa mňa nie celkom presný a rozhodne nie celkom spravodlivý, ten človek žil veľmi pesimistickým životom. Keď si spomeniete na román Meno rúže od Umberta Eka, ktorý bol aj veľmi výborne sfilmovaný s Seanom Connerym v hlavnej úlohe, tak všetko to pôsobí tam veľmi temne. Jasné, tá problematika prijímania tých antických textov na západe bola veľká. Riešili otázku, smial sa Kristus, niekedy nesmial sa, nikde nie je napísané vo Svetom písme, že sa smial a teraz čítali Aristotelovú komédiu, no a ako, že tam sa môže smiať, ktorý je proti Bohu. Čiže riešili tú otázku, ktorá napríklad na východe Byzancii bola dávno vyriešená, lebo tie filozofické prúdy boli prekonané, boli považované skôr za nejakú propedeutiku alebo evanjelium pre pohanov predtým, ale nie pre niečo, čo teraz by malo svojím spôsobom určovať súčasnosť a viesť k tomu, že teraz keď sa zasmeješ, tak si zrešil. Čiže tento pohľad na stredovek asi nie je celkom objektívny. Hermann Hesse vo svojej knihe Stepný vlk hovorí, možno, že keby ten stredoveký človek žil v našej dobe,
tak by povedal, chcem sa rýchlo vrátiť späť, keby mal tú možnosť ocitnúť sa v našom svete, by povedal, chcem sa rýchlo z tohto vášho strašného sveta vrátiť späť do svojho stredovekého sveta, ktorý on vôbec nemusel vnímať ako čosi temné, pesimistické, ťažké, kde len čakáš a čakáš na smrť, kde proste život nebol ničím iným ako len a len bolesťou. Čiže tento štýl určite tam neplatí. To je vlastne tá konštrukcia dejín, ktorú nám pripravila moderná historická veda, počínajúc renesanciou ako reakciou na scholastiku a cez tie rôzne reformačné prúdy to potom prešlo až do súčasnosti, že v podstate sme si osvojili pohľad na to, že ten proste renesančný človek bol človek scholastiky, povedzme od toho 9. storočia, 10. storočia, keď sa začínajú objavovať tie prvé školy, keď zoberieme tú Alkvinovú renesanciu za Karla Veľkého na počiatku, tú prvú renesanciu latinskú, až po tie posledné v 14. storočí, takže ten človek žil v strašnom utrpení a potom prichádza renesancia so svojím zvolaním, že človek je v centre dejín a s tým, že človek to je proste bytosť, ktorá je takmer božská sama o sebe a že treba rýchlo ospevovať radosť zo života. Všetky tie, vidíte, napríklad hlavné stavby, najväčšie stavby sa objavujú v Ríme práve v čase renesancie, nie v čase scholastiky, kedy sa objavuje gotika, ktorá je považovaná za taký úpadkový štýl, spojený s barbármi, s gótmi, ale objavuje sa v čase, kedy je objavená antika. Príchod križiakov na východ, nájdenie starých rukopisov, ktoré boli zabudnuté, respektíve ktoré boli ukryté niekde na západe v knižniciach, ktoré boli alebo iba sprostredkovanie skrze arabských a židovských predstaviteľov filozofickej vedy, preložené do latinského jazyka, častokrát aj nepresne, a zrazu sa tu dostávajú tieto rukopisy nové, respektíve staronové, z Byzancie, z východnej rímskej ríše. A tie sú prekladané, objavil sa William Merbeck, vynikajúci prekladateľ Aristotela a ďalších diel pre Tomáša Akvinského prekladu, objavuje sa škola prekladateľov v Tolede, už predtým začína fungovať, ale zároveň sa prekladá aj množstvo magických spisov z toho arabsko-židovského sveta, predovšetkým z Kordovského kalifátu, alebo z juhu Talianska, zo Sicílie, z Apulie, Kalabrie, dostávajú sa rôzne spisy, ktoré mali už naozaj taký, povedzme, mystickejší charakter. No a toto všetko začína vplývať na myslenie európskeho človeka, ktorý sa ako keby emancipuje, oslobodzuje spod tej náboženskej autority, ktorá v skutočnosti ale aj bola dosť nebezpečná, ktorá jednoducho v tej svojej túžbe pomôcť vybudovať kráľovstvo Bože na zemi ani si neuvedomila, ako sa stal de facto nástrojom zla, preto, lebo čo je cisárové cisárovi, čo je Božieho Bohu. Ale prišlo sa na to, že čo je cisárové Bohu, čo je Božie Bohu, a cisár proste nech si to rieši nejako sám. A tým chcem povedať toľko, že samozrejme, čo je cisárové, je cisárovi, ale to je Bohu, a čo je Božie, to je Bohu, lenže problém bol v tom, že tá náboženská autorita začala naberať charakter práve takéhoto cisárskeho, alebo postavil sa na ten cisársky piedestal absolútnej autority, stratil sa ten taký skutočný katolický alebo soborný charakter kresťanstva a začala dominovať viacej na západe, začala viacej dominovať, ale častočne aj na východe, autorita, ale ako hovoril ruský filozof Alexej Chomiakov v 19. storočí slávil, Boh nie je autorita, ani cirkev nie je autorita, všetko je o láske, a nie o tom, že niekto je autorita. Autorita je teraz, pôsobí to takým vonkajším spôsobom alebo charakterom a pôsobí to ako čosi, čo má inštrumentálny a zároveň aj nejaký direktívny charakter. Čiže toto bolo de facto právom kritizované, len došlo to do ďalších krajností, kde renesancia prichádza s obrovským budovaním, výstavbou na spôsob antiky a s predstavou o tom, že ten antický život bol plný radosti, ale to je obrovský omyl. Antický život koncom nebol plný radosti, ten antropologický minimalizmus tam bol naozaj veľmi silný, preto lebo keď si zoberiete, ľudský život tam nemal Boh vie akú hodnotu, jednoducho častokrát zviera bolo vyššie postavené ako človek, ale zoberme si to aj z hľadiska literatúry. Treba žáner, ktorý dominoval, bola tragédia, nie komédia. A vo filozofii neprevládal nejaký optimizmus, ale pesimistická filozofia. Ruský filozof Sergej Trubeckoj, skvelý, podľa môjho názoru, najlepší filozof konca 19. storočia, zomrel začiatkom 20. storočia a žiaľ iba ako 42-ročný.
Bol to otec Nikolaja Trubeckého, jedného z zakladateľov eurazijského hnutia. Napísal tento Nikolaj Trubecký, už na západe napísal zaujímavú brožúrku Európa i človečenstvo, to znamená Európa a človečenstvo, kde rozoberal tú problematiku Európy a postavenia Európy v rámci sveta, ale jeho otec, Sergej Trubecký, ktorý bol rektorom Moskovskej univerzity, tuším, Peterburskej univerzity, a potom sa rozčaroval po revolúcii v roku 1905, kedy študenti požadovali zmeny, no presne tak, on vtedy krátko na to zomrel. Keď študenti požadovali vážne zmeny a slobodu vyučovania a tak ďalej, a on ako človek, ktorý bol naozaj slobodu milujúci a nesmierne kultúrny a vzdelaný, za to stav, dobre, dajme aj nech to študenti. Ale zrazu sa ukázalo, že v podstate tá sloboda, ktorú študenti chcú, tak to je iba rozvrat. To nie je sloboda, to je proste, poviem to tak, keci. Jednoducho budeme tu kecať, rozprávať, nebudeme sa učiť, lebo učenie to je námaha. To nie je iba o tom, že teraz, to je svoj názor, ja poviem svoj názor, ak bude jeden cez druhého rozprávať hociakú hlúposť, najprv si to musíte naštudovať, musíte sa to naučiť, vedieť porovnať, vedieť analyzovať, až potom môžete o tom rozprávať. Nie tak, ako dneska to funguje, že každý je premudrelý, máte tam blogy, píšu do blogov bazaky, somári s prepačením a každý vystupuje ako keby boharovným bol, no a pritom začnete s týmto človekom rozprávať. Ja som mal asi v poslednom období asi 15 takýchto prípadov, kde som vyzval dotyčných ľudí na verejnú diskusiu, ale nikto vám nepôjde. Jeden napíše, on zdezolátne nemá čo diskutovať a ďalší vôbec neodpovedia. Takže asi takto to funguje, preto lebo títo ľudia nie sú pripravení do nejakej takéto verejnej diskusie. Oni sú zvyknutí doslova kecať, rozprávať, čo mu čo si myslí, teraz púšťajú v správach niečo a oni hneď to prvoplánovo hneď to žerú, hneď to berú ako pravdu. Teraz povedia, Rusi odpalili tam drony na Poľsko a povedia, proste každý zdravo premýšľajúci človek vie, že to je totálna hlúposť, že kto to urobil, tak je to jasné úplne, lebo čo by z toho mali, navyše žiadna škoda, teda potrebujeme čo vyprovokovať Poliakov alebo NATO, alebo čo, proste je totálna hlúposť, no ale skôr by som sa stretol s mladšími, ty si počul, čítal si, že Rusi napadli Poľsko. Určite nie. Ale takto to funguje, no tá informačná vojna, že sú stále jednoducho, oni v budúcnosti budú mať informačný charakter predovšetkým. No a tieto aj u nás sú. Čiže tá informovanosť a zásadná informovanosť je veľmi dôležitá. Zajdem sem tam pozrieť do veľkých knihkupectiev, kde teda je veľký obrad knižný, Martinus alebo Pantarej a podobne. Pozerám, aké tituly vychádzajú. Väčšinou je obrovské množstvo titulov, románov. Ja vám poviem tak, ako keď otvorím náhodne, tak to je z tých románov. Proste, buď sú to také ťažko subjektívne prípady, ktoré tam sú zobrazované, plné komplexov, alebo nejaké okultno-mystické príbehy zasa, to ešte častejšie teraz módna téma. A jednoduché som si, ja začnem čítať, ja hovorím, no čo, ako neškoda toho papiera na tie knihy, proste je pekne vydané, častokrát sú, a to isté, pozeral som tam nejaký atlas dejín, alebo čo to bolo, proste obyčajná, jednoduchá, komerčná záležitosť. Povyberáte z encyklopédie, z Wikipédie, nejaké údaje, spíšete do jedného celku, vydáte to potom, dáte k tomu množstvo obrázkov, hodíte to na pekný tvrdý papier, tvrdú obálku urobíte a predávate. V podstate je to informatívne, je to strašne chudobné pri tom, strašne chudobné. Čiže takto to nehovorím, že všetky knihy, nehovorím všetky, ale keď si to porovnám napríklad s dielami Dostojevského, Turgeneva, Tolstého, Čechova, Lermontova, Puškina, Pasíkov, keby som mu teda aj zobral do jedného prúdu, lebo to neboli iba básnici, tak to sa nedá porovnávať, aká hĺbka je tam. Dokonca som pozeral nedávno jeden dokument, odbočím trochu, pozeral som jeden dokument, kde asi hodinový, o hollywoodských, a nielen hollywoodských, ale predovšetkým zo Spojených štátov amerických, častočne z Británie hercov, ktorí rozprávali o ruskej literatúre, o ruskom jazyku. Kate Bessingtonová, ona sa volá, napríklad on celkom pekne rusky hovorí. Johnny Depp tam hovoril o ruskej literatúre, potom ešte jedna herečka sa volala, no, spomeniem si možno, hovorila, že vlastne mala som všelijaké vnútorné také problémy, viete, častokrát títo herci majú svojich psychológov, ktorí chodia a riešia tie všelijaké také, povedzme, stiesňujúce stavy, až depresívne stavy
No a ona hovorí, keď som začal čítať Dostojevského, tak de facto nepotrebujem už tohto svojho psychológa, lebo ja to tam všetko nachádzam. Ten Dostojevský to pred viac ako 150 rokmi dávno zodpovedal, lebo to je celkom iná literatúra. A oni sami hovoria, títo americké, ale vôbec západní herci, povedzme to takto, sami hovoria o tom, že táto literatúra je vrcholom tvorby. A zoberte si, čo sa robí vždy, keď potrebujete zmenu paradigmy. Keď potrebujete prekodovať národ, začnete ničiť jazyk a literatúru. To je typické, to je proste typické. To je proces, ktorý sa snažia realizovať na dnešnej Ukrajine. Neviem, z médií to vyzerá tak, že sa im to všade darí, ale ja čo poznám mnohých z Ukrajiny, tak až takto vonkoncom nie je. Našťastie ešte všetci až takto nezblbli. Takže je veľa ľudí, ktorí vidia, že toto je spôsob, ktorý je zničujúci, alebo seba zničujúci, ale títo ľudia jednoducho v tom vidia nejaký vrchol a tak de facto my tu žijeme v období, kedy sa dávajú Pulitzerove ceny, Nobelové ceny a všelijaké iné ceny za literatúru, za novinárskú prácu alebo literatúru faktu a tak ďalej. A na konečnom dôsledku vlastne zistíte, že tam je toľko brakov. Ale sú aj dobré veci, nemôžeme povedať. Niektoré určite sa píše zaujímavejším spôsobom, viacej zodpovedajúci. Keď čítate tie staré knihy, niektoré tie siahodlhé súvetia, ktoré tam sú a citovanie, ten povedal to, ten povedal to, ten povedal to, ten povedal to, to je symbol náuky, to aj dneska máme rôzne citačné normy, ale na čo upozorňoval ešte Umberto Eco, ako napísať diplomovú prácu, ale jednoducho toto všetko tu ochudobňovalo samotný obsah textu, ktorý bol týmto zanedbávaný. Čiže to je naša éra, v ktorej žijeme, takže tomu som sa aj venoval nie celkom, ale aspoň čiastočne. V tejto knihe spomenul som tam napríklad aj Tolkiena a jeho Pána prsteňov, hovoril som o tej žiedlách apokalyptiky, keď som teda vravil o tejto židovskej apokalyptike, tak som zabudol dokončiť tú vetu, respektíve tú myšlienku, že tá židovská apokalyptika hovorila teda jasne o tom, že svet je stvorený a svet má svoj koniec. Zatiaľ, čo tá mytologické vedomie, či už to boli Gréci, či to boli nástupcovia Rímania, či to boli Sýrčania, Asýrčania, Chaldejci, Peržania, Indovia, alebo Číňania, alebo Japonci, alebo Egypťania, aby som tie najznámejšie civilizácie spomenul, tak tam všade dominovalo mytologické vedomie a to mytologické vedomie, pre toto mytologické vedomie bolo typické to, že vlastne svet nemá svoj počiatok, svet nemá svoj koniec. Dejiny, to je anakuklesis, to je vlastne točenie sa v kruhu, kruh je symbolom nekonečná, každý bod je začiatkom aj koncom a takto do nekonečna. Proste svet sa zrodí, vyvíja sa, dosiahne svoj vrchol, začína stárnuť, zaniká a potom znovu sa zrodí a takto do nekonečna. Ľudský život takisto, človek sa narodí, vyrastá, dospeje, pokiaľ má to šťastie, dosiahne starobu, ale nakoniec musí odísť z tohto sveta a znovu sa potom zrodí prevtelením a tak ďalej. Čiže z tohto uhla pohľadu tento systém viedol hlavne medzi elitou, a či už to bola indická elita, ako píše Mircea Eliade, alebo či to bola elita grécka a rímska, ako uvádzal Sergej Trubetskoj, jednoducho všade oni dospeli k ťažkému pesimistickému svetonáhľadu. Ťažký pesimistický pohľad na svet alebo svetonázor, ako sa niekedy hovorilo. Jednoducho preto, lebo to nekonečné opakovanie sa a zbavovalo samotný zmysel, aj samotný život, aj samotné dejiny zmyslu. Jednoducho strácal sa zmysel. To znamená, že kde je vlastne, musíme dôjsť nejakému zakončeniu a to znovuzrodenie, o ktorom bolo jasné, že opäť príde, Buddha mal 85 000 prevtelení a tak ďalej. Čiže že toto znovuzrodenie zasa len privedie človeka do toho istého tragického stavu, alebo keď už teda chceme z neho nejakým spôsobom uniknúť, tak sa dostávame do nirvány, ktorá v podstate znamená nie zocelenie a jasné vyhranenie osobnosti, ale naopak jej zničenie, jej zánik. Človek zanikne, tak ako keď hodíte kvapku vody na rozžeravené železo
a tá sa okamžite vyparí. Takže tento pesimistický pohľad bol typický pre elitu, jednoducho už z toho dôvodu, že život nemal zmysel, ani dejiny nemali zmysel. Alebo potom stačilo teda nejakým spôsobom z toho unikať tým, že boli tie orfické kulty, alebo bakchanálie, kde človek sa dostával do extázy, ale ktoré naberali potom až taký rozmer, že aj v samotnom Ríme, myslím, že v roku 176 pred Kristom zakázali kvôli tým orgiám, ktoré nadobudli naozaj obľudné rozmery. Takže niečo bolo potrebné urobiť, no a to bol ten antický svet, ktorý zrazu sa stretol s tým svetom židovským, tým svetom, ktorý vnímal dejiny ako tie, ktoré majú svoj počiatok, majú svoj vrchol v príchode Mašiácha, Mesiáša, pomazaného Krista a majú svoje zakončenie v jeho druhom príchode. Čiže kedy sa zrodí nové nebo a nová zem. Takže tento náhľad, keď sa objavil, ja to poviem aj z vlastného pohľadu, keď som zistil, že existuje vzkriesenie z mŕtvych, tak si myslím, potom život mal úplne iný rozmer. Bral som to a beriem to vážne, nebral som to ako iba nejakú literárnu fikciu alebo nejakú ideu pseudofilozofickú, ale bral som to ako reálny stav, lebo som si stále kladol otázky, ja som toto nerastol takto, takže to bolo pre mňa objavenie nového sveta tým spôsobom, keď som sa k týmto veciam dostal, čo som nejakým spôsobom cítil. Hovoril som to nejakých besedách, tuším aj, ale zopakujem to, veď opakovanie je matka múdrosti. Keď som bol gymnázista s učiteľom fyziky, profesorom fyziky, sme začali rozprávali o vesmíre. Vesmír ma vtedy veľmi zaujímal, vesmírne civilizácie, respektíve vesmír ako taký, miloval som ruskú science fiction literatúru, Moskva Kasiopeia bol môj obľúbený film. A niektoré ďalšie, aj človek Ambigua a obojživelník a tak ďalej, to boli pre mňa veľmi zaujímavé filmy, ktoré som videl v našom dedickom kíne, starožidovskom dome, bolo to pre mňa fascinujúce, poviem to takto. A tam ma hlavne, čo ma tam zaujímalo na tým, to bola tá problematika časovosti, ako tí študenti tam odleteli a potom, keď sa vrátili po 18 rokoch, tak oni vlastne v tom vesmíre prišli a rozleteli, čo tí spolužiaci 18. Možno, že sa mi nehovorí, možno tie údaje presné, preto, lebo videl som to pred nejakými 43 rokmi, alebo aj viacej, ale bolo to pre mňa veľmi zaujímavé a ten vesmír ma zaujímal a som si hovoril, kde sú hranice vesmíru a tak ďalej. Vtedy zháňal som knihu Deniken a spomienky na budúcnosť a podobné. Potom som bol veľmi rozčarovaný, keď som zohnal začal čítať, veľmi som dostal rozčarovaný. Také veľká, za bývalého režimu to zakazovali, ako keby to bola nejaká posvetná Biblia, a preto to boli z môjho pohľadu dosť slabé myšlienky, slušne povedané. Čiže pre mňa to bolo všetko, ale keď som s učiteľom alebo profesorom fyziky, na ktorého veľmi dobrej povahy na túto tému diskutoval, tak hovoril som mu, že musel som chodiť na svetonázorový krúžok vtedy, lebo som povedal, že vyznávam idealistický svetonázor, nie materialistický, tak som chodil na svetonázorový krúžok ako nejaký náboženský blúznivec. Ja som keď nechodil len do chrámu, možno raz, dvakrát, trikrát do roka, keď tak, na odpust v dedine a Vianoce a Veľkú noc. Ale moji spolužiaci, ktorí sa dokonca jeden aj obsluhoval v kostole, tak nemuseli chodiť na svetonázorový krúžok, no ale ja som bol natoľko hlúpy, že som povedal, že takto to, no tak ma dali na preškolenie, ale potom, keď nás bolo viacej, tak to zrušili. Ale učiteľku, čo sme mali, profesorku Koutunovú, s tým bavil od Sobraniec, jej manžel bol zástupca riaditeľa, to bol pán učiteľ, pán učiteľ, na ktorého veľmi raz spomínam, to bol tak hlbavý človek, tak mysliteľ, tak nadaný, že fakt, že žil kdesi na pokraji dnešnej Európskej únie na dedine, tak bola ho škoda. No ale dobre, každý má svoju cestu. Každopádne, keď sme tam chodili a ja som rozprával o týchto veciach, ona bola taká pohodová v tom vraví, že no však v podstate keď zoberieme Mendelejevú chemickú sústavu, tak všetky tie prvky sú aj v zemi, sú aj v človeku, čiže svojím spôsobom dá sa to aj pochopiť, že ten človek aj z hliny mohol byť stvorený a tak ďalej, čiže žiadne homunculus ani nič podobné teórie sme nepreberali, ale sme išli priamo na vec, alebo potom o tom vesmíre. A ja som hovoril učiteľ, ja si myslím osobne, lebo stále som riešil problematiku smrti. S tým bola pre mňa spojená problematika smrti, lebo ja som premýšľal, keď som bol maličký, tak ešte úplne malý, tak som premýšľal, ako sa dá zdolať smrť. Či existuje ten elixír večného života, alebo
niečo podobné, že ako by to bolo, aby moja babka nezomrela, ktorú som jednu poznal zo starých rodičov, ktorá mi hovorila fantastické rozprávky, alebo rodičia nezomreli. Ako to dosiahnuť? Proste ten taký strach zo smrti tam bol u mňa od mala a pamätám si, keď babka zomrela, mal som 10 rokov, tak ja som šiel do poľa, tam som si poplakal, aby som nevidel, ako ma ľudia nevideli plakať, keď som prišiel, nebol som ani pri tej truhle, to bolo na dvore na dedine, pohrebal som na boku sedel a som premýšľal nad tým, čo to je vlastne smrť, prečo je tá smrť, prečo človek, ktorý má všelijaké city, prežije všetko, prejavy zla, dobra, múdrosti, hlúposti, lásky, nenávisti, proste, že vytvorí niečo, ja viem, či už nejaké dielo, alebo v podstate niečo zanechá v podstate významné, alebo aj nevýznamné, aj keby postavil len dom, alebo zasadil strom, alebo ja neviem čo. Tak, že zrazu tento človek zanikne, ako keby ho tu nikdy nebolo, ako keby to bol mravec, alebo dažďovka, alebo ja neviem čo iné. Jednoducho, že to mi nesedelo, ale tak keď som sa dostal, ja som prišiel na fakultu a zistil som, že je tu teda táto idea skriesenia z mŕtvych, pre mňa to bol obrovský objav. Pre mňa to bol proste deň, kedy som pocítil šťastie. No takže, ale respektíve, kedy som uvidel nádej, aby som bol presnejší. No s tým je časom spojené aj šťastie. Takže táto idea bola cudzia antickému svetu. Antický svet hovoril o nesmrteľnosti duše, ale o immortality of soul, ako hovoria Američania, ale nehovoril o skriesení z mŕtvych. Georgij Forovský, veľký ruský teológ, podľa môjho názoru najväčší teológ 20. storočia, a nielen podľa môjho názoru Andrej Valický, dokonca, ktorý bol učiteľom Zbigniewa Břežinského, Poliak, mal blízko, vo Vatikáne bol odborník na Rusko, tak on hovoril, že to bol najväčší mysliteľ 20. storočia, Andrej Valický. Forovský bol určite jeden z najlepších teológov, určite vedel najlepšie formulovať tú problematiku nielen v odpovediach, ale aj v samotných otázkach. A on napísal v tom takom období pražskom, keď žil v Prahe, teda najprv v Sofii, bol medzi tými Evrazícami, potom v Prahe, Berlíne a nakoniec v Paríži. A počas druhej svetovej vojny tu teda strávil v Juhoslávii, predovšetkým v Belehrade, tak on napísal medzi tým jeden článok v tých 30. rokoch 20. storočia, teda pred nejakými 100 rokmi napísal článok o skriesení z mŕtvych. A oni keď ho vydali, potom ho prepracoval po vojne v 47. alebo tak nejako vyšiel do Spojených štátov amerických, tam aj dožil svoj život v roku 1979 ako 86-ročný zomrel. Tak keď vyšiel do Spojených štátov amerických, tak už písal veľmi málo, ale nakoniec jedno vydavateľstvo zobralo jeho tie spisy, rôzne články, mal veľa rôznych veľmi dobrých recenzií a diel, no a vydalo to v 14 zväzkoch. Mali také tematické zameranie, história církvy, alebo história ako taká, filozofia, teológia, neviem čo a tak ďalej. Proste a jeden z tých článkov, ktorý on napísal o skriesení z mŕtvych, tak oni preložili o nesmrteľnosti duše. No a on vtedy žiadali, aby ten článok to stiahli, ten zväzok, ktorý pripravili do tlačia, už aj medzi tým vydali, lebo on nenapísal len smrteľnosti duše, ale oni, už je to proste pripravené do tlačia, alebo už to tlačili, tak nie. No tak on prvýkrát vlastne sa takto súdil, potom zažalovali, ale už sa konca súdu nedočkal, lebo medzi tým zomrel, len kvôli tomu, že zmenili názov článku, alebo tej státe, alebo to vlastne stať, že nie o nesmrteľnosti duše chcel, ale o skriesení z mŕtvych. A to bol ten rozdiel medzi tým antickým myslením a tým starozákonným židovským a potom kresťanským myslením, že nehovorilo sa to o nesmrteľnosti duše ako takej, ako hovoril Platón vo svojej filozofii, hlavne v čase toho exkluzívneho idealizmu, že padli nesmrteľné duše na nebi a boli spútané pozemskou hlinou a tak ďalej a z tohto väzenia sa oslobodia svojou smrťou, ale naopak, ako hovorí apoštol Pavol, telo to je chrám Ducha Svätého, to hreší proti telu, hreší proti Duchu Svätému na jednej strane, na druhej strane hovorí o tom, že tá nesmrteľnosť človeka nie je daná sama o sebe, ale v podstate ten Duch Svätý v ňom je zdrojom tej nesmrteľnosti. Odnímeš ducha tvojho i chce v poroch возвращается. Odnímeš svojho ducha od človeka a všetko sa do prachu navracia. Pošleš naspäť svojho ducha a všetko sa obnovuje. To je, myslím, v 103. žalme.
napísané. Čiže ten zdroj nesmrteľnosti človeka nie je spojený so samotným zložením človeka alebo s tou zložkou človeka, ktorej hovoríme psyché, ale je spojený s tým, že človek nie je autonómna bytosť, ale je napojený na tie Božie energie a tam je ten zdroj nesmrteľnosti v tom duchu Božom a nie človeku ako samom o sebe zabudovaný. Čiže tieto myšlienky boli antike úplne cudzie a preto oni aj nemali tú eschatologickú problematiku vonkoncom rozpracovanú, ani sa jej nejako prakticky nevenovali, lebo to mytologické vedomie to nepotrebovalo. Ale objavením sa kresťanstva dochádza k tomu, že sa všetko mení, no a to vedomie je menené taktiež človeka samotného o sebe, preto sa objavuje tá tematika apokalyptiky a židovských dejín. V podstate, ako hovoril Florovský, dejiny zbavené svojho konca sú vlastne rebríkom, ktorý ústí do prázdnoty. Čiže sú nezmyselné. No a potom tu mám takú kapitolu ždiela apokalyptiky, židovský Nostradamus, proroctva Ravu Yitzhaka Kaduriho, to bol jeden kabalista, ktorý zomrel pred pár rokmi, 103 alebo 108 rokov, mal, nepamätám si presne. Potom tu je také skutočné proroctvo, čas na zmenu. Mám tu aj o bankárskych rodoch, ktoré prispievajú len preto, nie preto, že by som sa chcel nejako tejto téme špeciálne venovať, ale len preto, že aj ich úloha v tom procese, ktorý prebieha, ktorý vedie k tomu ako keby pripravovanému záverečnému ultraglobalizmu, tak táto úloha týchto bankárskych rodov je nezastupiteľná. Prakticky bez nich by sa to nedalo realizovať. Čiže je tu takáto téma, potom je tu s tým súvisí problematika Warburgovcov, Čudovcov, Šifovcov, problematika Danovho kmeňa. To je kapitola, ktorá má názov Had ležiaci pri ceste, preto lebo Danov kmeň pri proroctve proroca Jakoba bol prirovnávaný k hadovi. Potom je tu globálna elita, problematika Krymu, preto lebo tá je veľmi vážna. Mnohí pozerajú na Krym ako hlavne z istých kruhov, ako na miesto, kde je možno ukrytá archa zmluvy, ktorú hľadal Indiana Jones, aj navštevujú, ale my ju nemáme. Takže potom je tu pár slov ešte v Černej Laboky a potom jeden ruský bankár, Valentín Katasonov, ktorý sa začal venovať tejto téme, už je to starší pán, ale veľmi, veľmi šikovný, pôsobil niekedy tuším vo Svetovej banke a on sa veľa venuje práve tejto problematike sprísahania globálnych elít, ultraglobalizmu a tak ďalej. No, takže mám tu aj z jeho knihy o apokalypse niečo vybrané. Do tejto knihy sa to volá Náboženstvo kapitalizmu. Potom je to kapitola o demonokrácii alebo demokracia v postmodernej dedine, to je tak viacej trošku filozofická téma, kresťanstvo ako nový sociálny a politický poriadok, preto lebo kresťanstvo naozaj vnieslo nový sociálny poriadok do vtedajšieho života a takisto aj politický, bez toho, aby nejako násilne menilo tie inštitúcie, ktoré existovali, ale ten postupný proces prerastania jednoducho začal prebiehať. Potom je tu otázka poľsko-židovského mesianizmu, ten bol spojený napríklad aj s osobou Adama Mickiewicza. Je tu globalizácia ruskej pravoslávie, pátos lžiproroctva a zdánlivé zjavenia, očakávanie konca, apostáza antichrist a je tu tiež kapitola, ktorá je preložená z knihy, respektíve brožúrky, ktorá vyšla pred nejakými 30 rokmi, trošku viacej, Kozirev. To napísal, autor je Alexej Kozirev a volá sa to Elektronický pás predobraz pečate Antikrista. Tento Alexej Jakolev Kozirev bol veľmi dobrý spisovateľ, no a táto kniha, respektíve táto brožúrka na to, že vyšla pôvodne pred 32 rokmi, a tu je preložená, tak podľa môjho názoru je stále aktuálna. Mám tu kapitolu ako tragické 20. storočie, ale aj tiež kapitolu Christophera Leroy, Zlaté číslo šelmy. Ten sa venuje hlavne Jacquesovi Attalimu, dvornému životopisovi bankového rodu Rothschildovcov, poradcovi najprv pána prezidenta Mitterranda, potom ďalších významných politikov na francúzskej scéne. No a je to
Ja som to preložil, tento jeho článok, ktorý napísal François Leroy, a je veľmi zaujímavý podľa môjho názoru, lebo Jacques Attali, ktorý pochádza zo sefardskej židovskej rodiny, pôvodne z Alžírska, teraz má nejakých 77 rokov, tuším, tak on hovoril v roku 2010 napríklad o problematike koronavírusu a o budúcom lockdowne. Čiže to som tam už tiež nestihol dať do tej knihy, mám to preložené, ale už som nechcel rozvíjať prácu korektorke. No, potom je tu téma čas a jeho historické konštrukcie, parúzia druhý Kristov príchod, dejiny kresťanstva, milenaristické blúznenia, potom tejto problematika tisícročného Božieho kráľovstva na zemi, ktorá sa objavuje u rôznych autorov, ktorí si myslia, že bude potom, najprv bude predchádzať nejakému zakončeniu dejín tisícročné Božie kráľovstvo, problematika nenaplnené prognózy o konci sveta, Sibila, Blažený Augustína, stará kresťanská tradícia, Merlin, írsky prorok Malachiáš, ktorý je spomínaný s súčasným pápežom, Joachim de Fiore a Éra Svätého Ducha, 10. proroctva Michela Nostradama, obroda chiliazmu a tak ďalej. Proste je tam problematika potom anglická Olivera Cromwella a obrodenia tohto milenaristického vedomia, to znamená toho čakania alebo budovania kráľovstva Božieho na zemi. Problematika, ktorá bola v tej dobe prebiehala aj v Rusku, tam bol Kirill Kuhlman, západný autor, ktorý čakal svoj príchod Krista, ktorý vyšiel na Rus, tam bol neskôr popravený, ale nie vďaka Rusom, ako častokrát píšu, ale vďaka nemeckej slobode, preto lebo on prišiel, bol Nemec de facto, respektíve Germán, pochádzal z Holandska a tuším, alebo z Nemecka, ale pôsobil v Holandsku, potom prišiel tam a tam ho pastor udal, že proste vyvoláva buličské nálady medzi národom a tak ďalej, tak nakoniec bol preto aj popravený ako nejaký taký revolucionár. Je tu otázka aj Isaac Newton a jeho pohľad na tie problémy spojené s koncom dejín, Emanuel Swedenborg, no a potom adventisti, Svedkovia Jehovy a ďalej. A proste tie kapitoly sú tu, nebudem všetky menovať, lebo je ich dosť. Kniha má okolo 527 strán. Ale je to aj Alistair Crowley, ktorý sám si písal ako jeho pseudonym bol číslo 666, Šelma 666, Vladimír Soloviev, jeho vízia konca, potom problém nového veku, diela Alberta Schweitzera, aj o isláme, a taktiež o superprorokovi, ktorého nazývali spiaci superprorok Edward Casey. Takže majský kalendár, ktorý bol veľmi pranierovaný v roku 2012, kedy čakali, že nastane nejaký koniec dejín na základe istých faktov, ktoré boli v tom majskom kalendári. Proroctvo Nila Mirotočivého z hory Athos, to je veľmi zaujímavé. Aj tajomstvo Apokalypsy, tam je jeden inžinier, Američan, rozprával o tom, teda to je preklad z jeho prác, z jeho takého článku, preklad jeho článku, kde on hovorí o tom, ako de facto pracoval nad vývojom, podľa jeho názoru takmer pečaťa Antikrista, pracoval nad vývojom čipov. Paul Sanderson sa volal, alebo volá, dúfam, že ešte žije, a to vyšlo po 90. rokoch, ale je to veľmi zaujímavá, krátka, ale zaujímavá správa. Michail Donin a jeho chod Biblie. Potom tu máme aj to o Danielovi setmi v Moskve 3. Rímu, aj preklad z diela, ktoré častokrát napádajú všetci tí, ktorí ho nečítali, a to je mnícha Filoteja, alebo starca Filoteja, ktorý napísal v podstate tie dva listy v prvej polovici 16. storočia, kde hovorí o Moskve ako 3. Ríme, ale v zmysle eschatologickom, nie v zmysle utopickom. No a potom je tu preklad Florovského práve vek patristiky, eschatológia, údolie tieňov smrti, no a taktiež Studená vojna ako príprava k tým posledným časom. Čiže o tomto je táto kniha, takto vyzerá problematika, ktorá je v nej skúmaná. Čiže o tejto téme, o eschatologickej problematike sa dá hovoriť veľa. Aj veľa, aj málo. V podstate, ako keby sme sa stále točili v istom kruhu, preto lebo, ako som povedal, citujúc Florovského,
že kresťanstvo bez eschatológie, bez učenia o konci dejiny vlastne vedli ústiaci do prázdnoty. V 20. storočí sa objavili hnutia, ktoré mysleli si, eschatológia to už je čosi, čo dávno prešlo, to bolo tých ľudí jednoduchých hlupáčikov a náboženských blúznicov, dneska to už nie je. Ukázalo sa, že vôbec tá obroda je silná. V Spojených štátoch amerických vychádza obrovské množstvo kníh, napríklad, nebudem hovoriť o Rusku, ale v Spojených štátoch amerických množstvo kníh týkajúcich sa tejto problematiky eschatológie, konca dejín a toho všetkého ostatného. Čiže vôbec to už nie je iba téma, ktorou by sa zaoberali iba hlupáčikovia. Preto, lebo objavili sa vážne diela historické, alebo aspoň veľmi dobre spropagované. Francis Fukuyama, Koniec dejín, trebárs, alebo Stred civilizácií a tak ďalej od Buchanana a tento Francis Fukuyama hovorí o konečnom víťazstve americkej demokracie. De facto je to kniha, ktorá je v konečnom dôsledku utopická, ale bola veľmi populárna. Hovorila jednoducho o tom, čo tvorilo de facto predstavy a tvorí predstavy amerického establishmentu. A my vidíme, že tento establishment v tej svojej utopickej blúznivosti je schopný rozputávať vojny, ktoré sú veľmi krvavé a veľmi vážne. Takže nehovorím, že iba on, ale tvoria súčasť dôležitú tohto. Vidíte, teraz vražda Kirka v Spojených štátoch amerických napríklad, aktivistu, ktorý rozumne vystupoval a rôzne iné proste. Berieme to, pôjde tam chytia nejakého starého chlapa, chytili, to by musel byť teda strelec jednou ranou do krku v takomto dave, rýchlo. To je teda ako, kto striedal a vie, ako ťažko je zasiahnuť teč, tak je to všetko také ako s Kennedy už takmer. Čiže je to tak. No. Čiže aj povedzme táto svetská veda, politická politológia stále viac si siaha po tejto literatúre, eschatologickej literatúre, ktorá je ale veľmi rozmanitá. Vonkoncom nepredstavuje iba jeden smer, jeden prúd, jeden názor, je veľmi, častokrát je protirečivá, až krajne protirečivá, ale to je už súčasť nášho myslenia, už len z toho dôvodu, čo som povedal na úplnom začiatku tejto prednášky alebo besedy, že jednoducho budúcnosť pred nami je ukrytá a tak máme právo každý na svoj názor. A ten názor môže byť u každého úplne iný, takže asi takto to vyzerá. Čiže toľko teraz. Dopijem si kávu. Kávu si osladím o trochu víc. Si viem, že naladím, jak Hikaja. No, takže teraz tá nová kniha, čo vyjde, bude, ako som povedal, o tej svetovej východnej otázke, tá problematika východnej otázky a veľkej hry Big Game, tak to nazval plukovník Connelly v roku 1829, keď si dobre pamätám. A bol to vlastne boj medzi Ruským impériom a Britským impériom o Strednú Áziu. Keď som urobil túto knihu, urobil som ju dávno, vyšla ešte v roku 2016, oveľa kratšej verzii ako teraz, dávno je vypredaná. A dokonca prvé časti boli napísané mnou ešte, alebo preložené, tak ktoré časti Natálie Nárošníckej okolo roku 2007-2008. No a keď táto kniha vtedy vyšla, tak táto problematika nebola natoľko aktuálna, ako je tomu dnes. No ale časy sa menia a vidíme, že ten spor o Strednú Áziu opäť naberá na sile. Azerbajčan, Arménsko pod blízkou kontrolou veľmi silne. Do toho teraz to, čo sa nedalo dosiahnuť vtedy Rusom, to znamená, a čo sa Angličania báli, hovorili, že je tu ten list, testament, záveď Petra Veľkého, akože Rusi majú dobiť Indiu, ktorá bola zdrojom, alebo hlavným zdrojom bohatstva britského impéria, krajina zlata a tak ďalej. Čo tento list bol podľa, že Peter nikdy takýto list nenapísal, ani Rusi sa nechystali napadnúť Indiu, konec koncov ceste tam stal Turkmenistan, potom Afganistan. No ale napriek tomu spor o Afganistán bol aj vtedy veľký, ako bol veľký v 20. storočí, je veľký dodnes, lenže dneska situácia sa tak paradoxne zmenila, že v podstate tí Rusi uznali Taliban ako vážnu politickú silu v Afganistane
A de facto vyzerá to tak, že ten Taliban je ochotný momentálne, aspoň čiastočne, poskytnúť nejaký možno koridor potom smerom na Indiu. Takže to, čo sa nepodarilo za Petra Veľkého, aspoň podľa Angličanov, a čo sa nepodarilo potom za Alexandra I., Nikolaja I., Alexandra II. Či Alexandra III., až po Nikolaja II., ktorý bol prvým a posledným cárom ruským, ktorý precestoval celé svoje impérium, tak nakoniec sa podarí asi teraz. Aspoň takto to vyzerá. Všetko sa sice môže zmeniť, lebo dneska to je éra obrovskej turbulencie, čiže tak. Praktická poznámka, technická. Poslednú polhodinu venujete otázkam. Áno, dobre, teraz už môžu byť otázky. Môžu byť otázky, samozrejme. Takže hláste sa ako v škole. Pán učiteľ je na to Pejte sa. Profesor. Přátelé, pejte sa. Takže. No. Ty máš na srdci ten sofizm. Áno. Spýtajú to mimo, o tej schizme. Medzi kresťanmi východu a západu, hej? Dobre, môžem povedať na pár slov. Schizma medzi kresťanmi východu a západu zvyčajne sa dátuje 16. júlom 1054. Ale reálne tá schizma sa objavuje už v roku 858-61, kedy sa koná tzv. Prvo-druhý snem v Konštantinopoli, lebo bol zvolený za patriarchu človek, ktorý bol ľudovo povedané civil. Bol to patriarcha Fotios, Fotí Carihátsky, ktorý bol veliteľom povedzme takej osobnej stráže, zároveň bol profesorom na univerzite v Konštantinopoli. Jeho najlepším žiakom a priateľom bol Cyril Konštantín, náš osvietiteľ Slovanov, tak to aspoň napísal vtedajší autor, Anastas bibliotekár Amicus Eius Fortissimus, že to je jeho najlepší priateľ. No a tento Fotios, keď sa stal patriarchom v tej dobe, bol na čele tohto Ríma, na čele pápežstva, alebo stále ako hlavný ako pápež bol Nikolaj I, Mikuláš I. To bol prvý pápež, ktorý začal používať alebo využívať vo svojej argumentácii tzv. Sfalšované listiny, pseudoizidorovské dekretálie, Donácia Konstantíny, epištolu apoštola Petra franským kráľom a podobne. No a zákonite tu došlo k zrážke medzi týmito dvoma veľkými osobnosťami a vtedy v roku 864 sa táto situácia vyhrotila čiastočne na Veľkej Morave, ale predovšetkým Bulharsku. Bulharsko bolo veľa väčšie ako dnes, bola to vlastne tretia država európska medzi Franskou ríšou, Východorímskou ríšou a bolo to Bulharsko, ktoré zaberalo časť Rumunska, časť Moldavska, možno až tu niekde na Zemplí na Slovensku dosiahlo opäť všetkého. Takže v podstate títo Bulhári, ktorí prišli sem kvôli sporom Chazarskej ríši, rozdelili sa na tri vetvy, polskí Bulhári, chazarskí Bulhári a nakoniec dunajskí Bulhári, alebo pôvodne Bolgári, tak boli kristianizovaní, prečo prišli tu ešte v roku 679, ale uplynuli už takmer 200 ročia, ale tá kristianizácia stále tam prebiehala ako si pomalšie. Z východu prichádzali misionári, zo západu prichádzali misionári, vznikali z toho spory, východní učili tak, západní učili tak. Východní učili, prichádzali ženatí kňazi, hovorili, že Duch Svätý vychádza od Otca, že postiť sa máme, Veľký pôst začína nedeľu vyhnaním Adama a Evy z raja, tzv. Nedeľa odpustenia, nie v popolcovú stredu, že v sobotu sa spieva Aliluja, nielen vo Veľkú sobotu, že počas pôstu sa používajú také a takéto produkty. Čiže boli tam spory, dokonca tam bol spor aj o to, či si kňazi majú holiť brady alebo nemajú holiť brady. To bol list, ktorý potom napísal patriarcha Fotios v súvislosti s tou problematikou Bulharskej ríši, ktorá vypukla v tom roku 865, keď bulharský panovník Boris, ktorý bol predtým pokrstený Fotiom a jeho krstným otcom bol cisár Michal III, dal súhlas na to, že môžu vyhnať týchto gréckych alebo byzantských misionárov a môžu byť na čele tam franskí misionári. Franskí misionári mali vtedy na čele svojho veľmi významného predstaviteľa, ktorý bol neskorší pápež Formosus, veľmi dobre známy z dejín, aj keď škandalózne. A
Oni začali presadzovať iné, lenže počasie Borisovi Michalovi, príjel krstné meno Boris, teda Michal, došlo, že v podstate tá franská teológia, to franské učenie a tí franskí kňazi vonkoncom nie sú nič lepšie ako grécky, respektíve ešte sú horší a tak ďalej. Začali spory, prišli do toho prirodzene reakcie aj zo strany Konštantínopolu, druhého Ríma proti postupu západných a nakoniec to vyvrcholí v tom, že je zvolený snem, veľký snem do Konštantínopolu v roku 867. Na tomto sneme sa zišli východní patriarchovia alebo ich zástupcovia. Bolo tam množstvo ľudí, okolo 1000 ľudí, veľký snem to bol a patriarcha Fotios, keď zvolal tento snem, pomocou cisára Michala III. Napísal k nemu list, tzv. Okružný list, kde vysvetľoval západné novoty oproti pôvodnému kresťanstvu. Ten list som nedávno, ale trošku skôr preložil, ale zatiaľ som ho nepublikoval. Mám prichystanú knihu, respektíve je teraz momentálne korigovaná. Je to nové vydanie, ale rozšírené a opravené. Cieľometerské dedičstvo a Európa. Tam bude aj tento list uverejnený. Takže tam je viacero takýchto dokumentov, ktoré som pripravil. No a prakticky to bolo prvé obvinenie Západu z herézie. Ale on hovoril, v podstate neobviňoval celý Západ, on obviňoval isté kruhy na Západe, že v tomto sú. Pápež ho potom Mikuláš, už teda predtým roku 863 Fotia exkomunikoval cirkvi, Fotia mu odpovedal rovnakým dielom, no a ten spor tam trval. Pápež Mikuláš, ktorý potom pozval Cila Metoda o tom, keď sa dozvedel, že sú v Benátkach, tak medzi tým zomrel, oni ho nezastihli v Benátkach, prišiel nový pápež Adrian II a v Konštantínopoli prebiehol štátny prevrat, palácová revolúcia, ktorá stála život mladého cisára Michala III. Mali to 24 rokov, bol zavraždený a Fotia zosadili a poslali do vyhnanstva. Súdili ho tam všelijakým spôsobom, po väzniciach ho vláčili. Najhoršie trest pre mňa bolo to, že mi zakázali čítať, pobrali mi knihy, lebo on bol naozaj génius. To bol nový Šalmón. A potom ho odsúdili, jeho spisy slávnostne pálili na námestí a bolo prikázané, kto bude vlastniť jeho knihy, spisy, čo on napísal, tak pokiaľ to bude kňaz alebo biskup, bude suspendovaný, alebo diakon, pokiaľ to bude laik, bude vylúčený z cirkvi. Čiže prísny zákaz, to bola ťažká cenzúra. Tam boli tie prvé spory. Po smrti Fotia v roku 891 Západ vyšiel vlastnou cestou, tie kontakty tam bohvie aké neboli a do toho prišiel proces postupného vyrástania nového kresťanského štátu, respektíve pripraveného, a to bolo Rusko, Stará Rus. Objavuje sa Stará Rus, ktorá prijala v roku 861 krst a potom v roku 988 bola definitívne pokrstená. Medzi tým táto Rus, ktorá oslobodzovala slovanské kmene, viac menej spod chazarského jarma, nie všetky kmene samozrejme boli pod týmto jarmom, ale začína to, čo ako to citoval, respektíve ako to napísal ešte Alexander Sergejevič Puškin, Vešči Oleg ide na nerozumných Chazarov. Oleg prvý sa tomuto postavil. Chcem sa ešte spýtať, s tou schizmou začal aj celibát. Áno, presne tak, po schizme. Definitívne. Tamto vyrastlo, ja som to skrátil, vyrastlo proste ten ruský štát, zrazu prijíma kresťanstvo, no ale ten proces sa nabalil, v roku 2014 je korunovaný nemecký cisár Otto III a v symbole viery prvýkrát už aj v Ríme sa spieva, že Duch Svätý vychádzal od Otca i Syna, tzv. filioque. Keď sa to dozvedel patriarcha Sergius III na východe, exkomunikoval pápeža za túto zmenu cirkvi, on povedal rovnako. Potom nastáva hluché obdobie, cisári sa menia, Byzancie za druhým, prichádza rok 1054, no a kardinál Humbert so svojimi spoločníkmi vojde do chrámu Hagie Sofie a vydá tam položiť exkomunikačnú bulu po sporoch, ktoré tomu
predchádzali, to je na samostatnú reláciu, tak položí na ten oltár chráme Hagie Sofie, idú vonku, strasú si prach z topánok a idú preč. I odchádzali preč na západ, ale išli cez Kyjev, podľa barónia, išli cez Kyjev, najprv oznámili, že došlo k tomuto rozkolu, ale Kyjev na to nereagoval, no a takto začal rozkol. A potom v roku 1076 sa objavuje dielo Dictatus Papae Gregora VII. Hildebranda a zároveň je prijaté rozhodnutie o povinnom celibáte pre všetkých kňazov. No, okrem, čo z toho majú vlastne? Hovorí sa, že pre majetok majú ten celibát, no ale či im stojí za to pre tú hanbu, čo majú pre ten celibát? No, ono viete čo, tam boli aj, jednak majetky svoju úlohu zohrávali, ale aj pohľad na to, že ženatý kňaz je ako keby hriešný kňaz. To bol ten problém. A toto už nazývali niektorí manicheistickým blúznením, preto lebo manichejci alebo zoroastrici starí, to boli v podstate zo zoroastrizmu vyrastlo čiastočne aj všelijakými prvkami napojený manicheizmus. Oni hovorili o tom, že tí dokonalí manicheizme, čo boli hlavní predstaviteľ náboženskí, tak boli neženatí, mali prísny celibát, tí nižší mohli sa ženiť, ale tí hlavní sa ženiť nesmeli, lebo považovali v podstate manželský zväzok za zlo. A treba spojiť takú pikošku trošku, treba styk so ženami u tých, ktorí boli ženatí, bol dovolený iba v čase mesačného cyklu žien, aby nepočali. Čiže to bol ťažký dualizmus, čiže presne opak. Určite máte tú knižku, takú sa mi dostala náhodou taká knižka do rúk o dejinách alebo o hriechoch pápežov. Dokonca Temné pápežství Peter de Rose. Možno to nemyslíte? Nie, ja ju mám tú knižku. On bol jezuita Peter de Rose, pôvodne sa tá kniha volá Vicar of Christ, Vicar Christov. Tam píše dokonca, že pápež bola aj jedna žena. Áno, Jana. Tam bola, dokonca Jan Hus ju spomínal vo svojom obvinení na Postiskom koncile, ju spomína Jan Hus, pápežku Janu. Oni hovorili potom, západní teológovia, historici, že to je Lutherov produkt, respektíve protestantov, ale nie je to pravda. 100 rokov predtým Jan Hus, viac ako 100 rokov predtým Jan Hus to spomínal taktiež. Takže tam tá tradícia bola, že pri tom kresťanskom chode, to znamená, keď išli s krížom, a to bola procesia na veľké posvetenie vody, na troch kráľov dneska, tak na západe, tak na ne prišli porodné bolesti a tak zistili, že je to žena. Môžem ešte, ja sa chcem spýtať, či môžete vysvetliť pôvod Rusínov. Skaďal sa vlastne zobrali Rusíni u nás na našom území Slovensku. No takto poviem, Rusíni, Rusi, Rôdci a tak ďalej, to všetko je jeden kmeň, jeden koreň, ktorý v podstate Slovania, ktorí obývali tieto oblasti, je pravda, že v starých spisoch niekde bolo napísané Rusov a Slovanov oddeľovali ako keby od seba, Rusi, Rôdci od Veslovať alebo od Červenovlasti a tak ďalej, boli rôzne názory na to, ale v podstate neskôr tento termín začal byť spájaný predovšetkým s náboženským presvedčením. To znamená, kto bol, akú vieru vyznávaš? Ruskú vieru. No, tak ty si pravoslavný, lebo ruskú vieru máš, ruské sviatky máš a tak ďalej, ako hovorili napríklad niekedy ľudia. Čiže to bol termín, ktorý mal nielen etnický, ale aj duchovný, religiózny charakter. Tak ako dnešný termín Ukrajinci, to je pôvodne termín, ktorý je geografický a nie etnický. Takže... No vlastne tu nás chcem premostiť na to, že vlastne tí Valasi prišli a s nimi aj Rusíni z nejakého Koriatovič, Teodor Koriatovič. Toto by ma hlavne zaujímalo, či neviete náhodou tieto udalosti, co sa tam stalo, že oni prišli ku nám na ten karpatský oblúk. A potom tá druhá vec, sa spomína ten Sviatoslav, že oni tam pomáhali z Kyjevskej Rusy, bol tam nejaký vojnový konflikt, oni pomáhali Sviatoslavovi pri porazení Chazarov. Presne, prameňov to zaznamenanie nie je. Prameňov to zaznamenanie nie je. Sviatoslav mal svoju družinu. Sviatoslav to bol proste borec. On bol nevysokého vzrastu, veľmi silný fyzicky, širokú hruď mal, opisujú ho, spal so svojimi vojakmi, keď zastavili, žiadne výhody nemal proti svojim vojakom, kreslo si dal pod hlavu, tak spal, bojoval, vždy išiel od malička, od 4 rokov bojoval prakticky. Takže mal vikinga takého učiteľa Variaga, lebo otca zabili skôr Igora. No a on potom zobral družinu tých svojich chlapov, ale aké boli tam Variagovia, boli tam Achislovania, proste boli to chlapci, ktorí sa nebáli a vedeli bojovať. No a tí ťahli obrovské, na tú dobu
Oni vyťahli, niektorí hovoria, že keď dobili Itil, tak išli hore k Volge, spustili sa, lebo Itil bol ako mesto postavené v delte Volgy, keď sa vlieva do Kaspického mora. Lenže potom Šarkel sa nachádza na mieste dnešnej Cimlianskej priehrady, ktorá je stovky kilometrov od Itilu. Čiže potom išlo Berenger, bol zasadený na území dnešného Dagestanu. Čiže oni prekonávali obrovské vzdialenosti, potom išli na Preslav do Bulharska k Dunaju. Čiže to aj dneska by ste mali problém to prejsť, čo oni absolvovali. Takže, ale tak čo tým chcem povedať, on tým vlastne vybral si tých najlepších vojakov a tí mohli byť z rôznych etnosov, tak to poviem. Ale všetkým toto sa stalo potom označením Rusín, ruský, Rus religióznym. Lebo tak ako dneska Rusi hovoria, ja ruský, ja Rosianin, hej, to znamená, ale keď niektorí proti tomu vystupujú, že Rosianin rusky, proste je rusky, pozval som jedného kazáka, čo rozprával veľmi pekne, hovorí, som kazák a rusky, proste vnímajú to ako zastrešujúci etnos nad tými ostatnými etnosmi, ktoré tam boli, etnos, ktorý je schopný obete a nepotlačať tie druhé menšie etnosy, ktoré sa stali súčasťou tohto veľkého štátneho konglomerátu. No a potom sa objavuje termín v 19. storočí ruténi, to už úmyselne oni vytvárajú takú, ako by som povedal, germanizovanú formu tohto slova, aby odlišili ich od Rusov, aby viacej ich priťahli na svoju stranu. To nebolo náhodou tak, že už odišli do Ameriky Rusíni, tak vytvorili tento... Nie, to išlo z Rakúska. Z Rakúska to prichádzalo. Z Rakúska a z Pruska tieto myšlenky, to podporoval aj tento von Bismarck, podporoval to aj rakúska vláda, nie, tam to išlo, lebo oni videli už skôr v 17. storočí, hovoril pápež, no nespomínam si na jeho meno teraz hneď, Urban IV, no to je jedno, jednoducho okolo roku 1604, ale tak nejako, poďte ku mne milovaní Rusíni, cez vás mám nádej, že dobijem celý východ. Takže, lebo oni boli vlastne, tie Karpaty, vytvárali karpatský oblúk, v tých horách tu žili ľudia, ktorí sa či už Rusíni alebo Lemkovia na území Polska a tak ďalej, až dole po Srbsko, po Balkán, čiže skôr tak. No. Takže to. Dá sa kúpiť tú kniháko? Áno. Teraz, hej, tie knihy, ktoré tu sú, to sú viac menej na predaj, takže to z vás si chce, môže si kúpiť. No. Ich už veľa, týchto naozaj, tých apokalypс už je veľmi málo. To ja som vlastne, to sú posledné, čo mám. Z tých, čo sme doniesli, no lebo viete, to sa predáva, sa to iba Infovojnia, myslím, že pre knihkupectva, to predávajú tiež niekde v Košiciach a ešte jedno tuším, ale neviem presne, no. Tak. Nie sú ďalšie otázky? No ja by som sa opýtala, teda obdivujem, že máte široké spektrum vedomostí, ale že ako vy teda vidíte nejakú prognózu vývoja v Európe a ako vlastne tej apokalypse má dôjsť, alebo ako? Ja si myslím, takto ľudia častokrát už teraz, povedal by som, že strašne za apokalypsou, možno, že bude, ja neviem ako, možno, že bude, či nebude s tým, že asi objektívne nespravíme. Každopádne z hľadiska takéhoto vývoja si nemyslím, že je tu už presne teraz ten čas, ako niektorí hovoria, antikrizu, že na svete. Alebo možno, že je, možno, že ešte iba v plienkach, alebo ako, ale každopádne schýľuje sa ku svetovému konfliktu, to je isté. Celý ten proces, tak ako keď som hovoril na začiatku tej prednášky o unudených, tak tá dnešná mládež je podobne unudená sedí. Ten už je unudená iným spôsobom a iným spôsobom sa delí. Buď sa delí na tých, tak ako hovoria, slniečkárov, veľmi jemných, až takých, ako hovorí stará slovančina, alebo gréština Malachia, to sú ako také ženštele typy, alebo potom na tých drsných, holohlavých a tvrdých chlapov, ktorí predstavujú druhý extrém zasa do toho. Čiže to je výsledok toho duchovného procesu, tej duchovnej biedy, ktorá tu je. To je výsledok toho. No a isté je, že to, čo sa deje, že sú tu sily, ktoré sa snažia tú vojnu rozpútať,
a sú tu síly, ktoré sa snažia tomu zabrániť. Ale dokedy sa im to bude dariť, je otázne, lebo provokátori stále viacej provokujú, aj teraz tie drony v Poľsku, podľa môjho názoru, to je trápne, to je jednoducho. Kto tomu verí, fakt to je malé dieťa už, lebo nemáte žiaden výsledok. Keby sme aspoň tú v Žešove, tú americkú základňu zničili, tak už vyhrá vojna, ale dostali co proto, jak si vravia. Ale teraz poškodíte nejakú strechu na súkromnom dome s nejakým, to je proste. Takže sú tu provokátori, jedným slovom, aj tá smrť, tá vražda toho Kirka, Spojených štátov amerických a tak ďalej. Sú tu ľudia, ktorí majú záujem eskalovať tento konflikt, hoci aj do svetového konfliktu, samozrejme zbrojárske firmy z toho profitujú, to je jasné. A cudzieho krvi netečie, nie? Takže takto to funguje, ale ja si osobne myslím, vzhľadom na to, aký je tento proces, že príde ešte éra Ruska. Ja si myslím, že nastane éra Ruska. Lebo sledujem, to Rusko nie je také ľudnaté, je obrovské geograficky, ale nie je ľudnaté ako Čína, alebo India, alebo mnohé ďalšie krajiny, ale je tam obrovská duchovná sila, je tam obrovská, toto nie sú iba takí, povedzme, ako nejaký kolektívom zocelení ľudia, tam je strašne veľa veľkých individuálov. Teraz ja sledujem ich správy, čo oni robia projekty, obnovenie tam, či už ďaleký východ, či už stredný východ, za Uralom, budovanie na severe, ani nevieme všetko, čo oni všetko stávajú, čo všetko tam majú. Videl som dávno také dokumenty, doslova ako keby návrat nejakej hyperboreji tam bol až a je tam, ako hovoril teraz Larry Johnson, keď bol v Rusku a stretol sa tam s mladými ľuďmi, rozprával s nimi, ľudia nekonfliktní, kultúrne, vzdelaní, hovorí obrovskú perspektívu, na to Rusko hovorí. Obrovskú perspektívu, lebo tí ľudia, ich je tam množstvo, čo sa zaujímajú tú problematiku, sú to patrioti, ale nie nejakí xenofóbi, ktorí teraz nenávidia iných. Proste majú šialený potenciál, majú z čoho čerpať, je to viac ako 1000-ročná ríša, dobre, boli to kniežastva, bol Drevniarus, Stararus, boli to, nech už niekto hovorí, Tatári, treba a tak ďalej. Každopádne je tu jedna kontinuita, ktorá sa tiahne už viac ako 1100 rokov, tejto štátnosti, na rozdiel od niektorých iných štátností. A aj napriek všetkým pádom, zničeniam a tak ďalej, keď padli ríšské orly, keď bol zavraždený car Nikolaj, teda predtým abdikoval a tak ďalej, napriek tomu to Rusko nezaniklo. Najprv bolo rozdrobené, Američania vládli na Sibiri 1918-1920, je tam kniha Georgea Kennana zaujímavá o týchto veciach, lebo tam to prechádzal, skúmal to. Potom bolo rozkúskované fakt na kúsky, zrazu sa podcelilo, aj vďaka samotnému Leninovi, ktorý tú revolúciu ťahal, tú poslednú voľnú revolúcie, ale zocelilo sa z toho, prekonalo aj druhú svetovú vojnu, obrovský náraz, zasa upadol a zase sa obnovujú. Čiže ja si osobne na základe týchto poznatkov myslím a toho, čo tam vidím, toho vývoja, že títo ľudia oproti nám majú oveľa viacej energie, pozitívnej energie, tej svetlej energie, keď mám týmto súčasnejším jazykom hovoriť, a talentu, pozerám súťaže matematické, fyzikálne, chemické, informatické, niekedy si vychodil na ne svetové, tu hovoril, že Rusi boli absolútna špička a tak tieto aj teraz jednoducho, pozerám, vyhrali, či už programovaní, či v čomkoľvek, majú samé zlaté medaily, viete, v Spojených štátoch, v Nemecku, keď majú nejakí informatici, tak väčšinou majú mená Le Pen a podobne, ja? Takže nie Le Pen, ale Le Pen, tak že sú to buď zástupcovia tej výraznej čínskej alebo inej azijskej enklavy, či v Spojených štátoch amerických, alebo aj v samotnom Nemecku, zatiaľ čo ten vlastný dorast tam chýba. A výrazne chýba. Čiže tam perspektíva je obrovská, tak z tohto pohľadu ja usudzujem, že dôjde k zostupu Ruska. Tak ako kedy si hovoril Peter Stolypin, ktorého potom zavraždili v Kyjevskom divadle v roku 1911, 3. septembra, myslím, hovorí, dajte Rusku na pokoj a o 30 rokov ho nespoznáte. Že tu nešlo o to, že by sme chceli Rusko transformovať, alebo my potrebujeme Rusko zničiť. A nie sú to iba surovinové záležitosti, nie je to iba snaha zmocniť sa tých zdrojov, je to snaha tých temných síl zmocniť sa toho svetla. To je celý ten problém, ktorý v tomto je obsiahnutý, to je môj názor. A to je, ja nie som nejaký naivný, teraz sentimentálny, ako bogopiskáteľ, ako Rusi hovorili.
Ale... Ja som mal dve krátke myšlienky. Jednu, čo sa týka Ruska. Ani jedna krajina na svete nemá skúsenosť historickú s tým, že ide v Rusku o mnohonárodnostný, mnohoreligiózny, ale ruský druh. To je po prvé. A po druhé, čo sa týka apokalipsy, vzhľadom na to, že nevieme, že čo bude. Môj nebojý kamarát tak hovoril parafrazované cigánske porekadlo, že mám tak žiť, a volím žiť. Dobre, takže nech sa páči. Kde sa vlastne na tom západe zobrala taká teória podceňovania slovanstva v dávnych čias? To sa objavilo už po sťahovaní národov a po religióznej transformácii týchto národov. Oni boli väčšina tých národov, ktoré prišli na západ, či už zo severu, z tých škandinávskych alebo severných území, alebo predovšetkým niekde z východu, hnaní Húnmi, treba z tej prvej vlne sťahovania národov, ktorý v 4. 5. storočí, tak oni často potom, keď prijímali kresťanstvo, prijímali ho arianizovanej podobe. Nie všetci, ale veľká časť. A tam sa objavovala taká tá elitárskosť, že my sme teraz tí elitári, my sme teraz to niečo viacej ako tí ostatní. Napríklad to bol prípad s biskupom zo Sevily, Izidorom, teda čo opisuje za čias vtedajšieho panovníka Vizigotov, jak sa volal, Romuald, ktorý dal popradiť tohto svojho syna Hildelicha za to, že konvertoval ako na ortodoxné kresťanstvo, no a len preto, že ako keby potúpil tú elitu, potom to ľutoval, no potom odišli oni od týchto Vizigoti v Tolede po tých snemoch roku 589 a ďalej odišli od arianizmu, ale ten pocit takého elitárstva tam zostal. Ináč to budem, o tom mám v knihe v podstate v 3. časti Chazarského golema. Takže, lebo už mám pomaličky dokončené druhú časť Chazarského golema, respektíve dokončená je, ale treba to ešte prejsť, očistiť a tak ďalej. Ťažké to. Takže myslím, že vyčerpávajúca odpoveď. Ďakujeme veľmi pekne, vážime si to. Ja ďakujem za pozvanie, bolo mi cťou tu nás s vami trošku sa porozprávať, Ešte respektíve... voľnú diskusiu, to je smedný čajík, vodička. Ja sa postaram tu. Ešte taká vec, že prezident Putin pred pár rokmi, neviem, rok, 2, 3 dozadu,